Indukcia je najbezpečnejšou formou varenia na trhu. Vďaka inteligentnej magnetickej technológii pod sklo-keramickým povrchom sa priamo zohrieva hrniec a nie varná zóna, takže okolitý priestor zostáva na dotyk chladný. Indukčná technológia začne fungovať až po umiestnení hrnca s feromagnetickým dnom na varnú zónu. Vďaka tomu nehrozí nebezpečenstvo, že sa zóna aktivuje náhodne. Jediné teplo na povrchu dosky je to, ktoré sa prenáša z hrnca na varnú dosku. Ďalšími bezpečnostnými prvkami sú funkcie: ochrana proti prehratiu, ochrana proti pretečeniu, automatické zastavenie, bezpečnostná detská poistka, automatická detekcia hrnca, detekcia malých predmetov. Pokiaľ ide o rýchlosť, indukcia prekoná všetky ostatné typy varných dosiek. Indukcia je dvakrát rýchlejšia ako plyn, ktorý je jej najbližším konkurentom. Indukcia ponúka výnimočne jednoduché ovládanie a neuveriteľne flexibilnú reguláciu teploty len jediným dotykom. Pomocou ľahko ovládateľných dotykových regulátorov teploty indukcia vnímavo reaguje a vy môžete jednoducho upravovať teplotu varenia od miernej až po intenzívne vrenie. Indukcia poskytuje najúčinnejšiu formu varenia s minimálnymi tepelnými stratami. Teplo je rovnomerne odvádzané na hrniec a indukcia používa len také množstvo energie, ktoré je potrebné pre plochu varnej zóny, ohraničenú dnom hrnca, nie pre celú plochu. Pretože sa zahrieva hrniec a nie sklenený povrch, indukčné varenie umožňuje 90% účinnosť, ktorá je neprekonateľná v porovnaní so 60% účinnosťou keramických varných zón a 50% účinnosťou plynu. Významne šetrná k životnému prostrediu a pomôže vám ušetriť vaše výdavky za elektrinu. Bez vyhrievacích telies v samotnej varnej doske zostáva varná zóna chladná a jediné teplo na jej povrchu je teplo prenesené z hrnca. Škvrny od zvyškov pokrmov a pretečených tekutín je možné okamžite vyčistiť. Už nie je potrebné drhnúť žiadne pripálené zvyšky. Postačí iba pretrieť vlhkou špongiou a povrch je ako nový. Indukcia ponúka bezkonkurenčne presné varenie. Dokonalá presnosť ovládania teploty jediným dotykom umožňuje prepínanie výkonu od mierneho odhrievania až po intenzívne varenie. S použitím najnižšieho výkonu môžete dokonca rozpustiť čokoládu priamo v hrnci. Indukcia je najbezpečnejšou formou varenia na trhu. Pokiaľ ide o rýchlosť, indukcia prekoná všetky ostatné typy varných dosiek. Indukcia ponúka výnimočne jednoduché ovládanie a neuveriteľne flexibilnú reguláciu teploty len jediným dotykom. Indukcia poskytuje najúčinnejšiu formu varenia s minimálnymi tepelnými stratami. Indukcia ponúka bezkonkurenčne presné varenie. Jediné teplo na povrchu dosky je to, ktoré sa prenáša z hrnca na varnú dosku. Postačí iba pretrieť vlhkou špongiou a povrch je ako nový.